Ešte nie to zabijem. Kvadra. Lol. Že kam ten Ace ani nehrá, tuším. Ja mám 21 asistov, lol, but. Že Caitlyn is on the way, kam, akým sa tam dostanem. Lol. Ale to bude tryhardy. Kam, ja som ju skoro zabil, kebyže mám cooldowny do piči. A energiu. Ja som tuším aj začal uploadovať vtedy toho Ramusa so Shenom, len mi to padlo. Lebo mi padol net, vieš. A teraz budú takí dvaja, spravíme takú novú metu. That help. Len ako dostáva ten oný. Ty si mu tak zachránil anus. 20 sekúnd nemám ultimatis. 20 sekúnd asi nevydržíš. Kamo ten Ezreal ma úplne prenasleduje, že kade idem, tak tam ide aj on. Teraz sme úplne mohli počnúť väžu a ja som skúšal taký experiment, že vydám sa do džungle a on išiel do džungle, vieš. Smakaka. Čo si... Kam ty si úplne klívom. Idem ti na pomoc. Nemusíš. Poď preč. To nedáme Matis, lebo on má ešte onu, alebo tak dáme. Kámo, to som sa... Ahri tam bola. Ja som myslel, že tá Caitlyn prišla, ale ne, ona sa farmí. Však na čo? Hen, čo robí tá Caitlyn, pol roka. A teraz ide... Aj bože môj. These guys. Nemali sme tam ísť, Matis, mali sme ísť preč, ak som ja mal v pláne. Sa moc cítim. Magic damage som dostal. Takže idem ešte niečo. No ja ešte musím ísť Blade of the Ruined King, aby som bol OP, lenže väčšinou, ja to nikdy nedostávam, Matis. Ja vždycky vyhrám tú hru skôr, ak to dostávam. Kam ja som len Magic damage dostal proste. Ty nemáš žiaden Magic damage? Či resist? Mast 66. Si mali zónu, choď teraz tu, nech dáš väčší damage ultinovaj. Vieš, Abysalku, no. A to ešte pomôžeš aj vlastne nikomu, lebo my sme všetci AD. Kámo, ja si idem tak vybiť tú Miss Fortune.
Ne. Bacha, jeď tam aj MF. Zozadu. Odtiaľto. Ideš všetci. Už idú všetky. Kamo, možno sem dojde. Kamo, 2 sekundy. Počkaj. Čuks! Strašný dynamik, kto sme. My sme ich strašne proste, Matis vypli. My sme ich deniali normálne. Ježiš, to je tento? Otoč sa! Otoč sa! Kámo, tak ty mi neutečeš. Doprava išiel. Najal nemá zrýchli. Ja idem pušnúť asi inhibitor. Dobre, ten tam zmrt. To nedám asi. Postav IE. Poď ku mne, lebo ja sa otočím a zabijem ju. Hej, ono si strašne myslí. Matis, môže si ich takto vypínať, tam kebyže nedojde tá hry. Kam ja si kúpim ešte Guardian Angel, alebo nesmrteľný. Alebo Varmok. Alebo Atmo. Wow. Také spontánne. Za 50 sekúnd môžem dať ulti. Až... Bože môj, ten Ezreal. Ja strašne vysejvujeme inak. Bežím tam aj ja, ale som ďaleko. Ešte 10 sekúnd. Si to videl? Kámo, skúpim asi to majú radšej. Tam je fakt, že nebezpečné. A keď zas... Neviem. Kedy si živý, ty vole, tak dlho? Inak my to nedáme, ak budeme hrať jak dementi zase. Tak my to nedáme, lebo my hráme jak normálni ľudia, ale oni hrajú jak dementi. To sekund, ja tam budem rýchlo. Mohli ísť barona. To ty si mu pingoval? Áno. On sa overhealne aj z tých mojich daggerov aj.
Počkaj 10 pár sekúnd. Prečo? Nech to majú aj oni. Kamo, ja ten Baron nič nerobil. Videl som. Počkaj, potrebujem 100 goldov, Matis. Nami na bote. To si vypnem asi, ne? Už tá nebude, kamo, tá nebude. Nami si vypneš ak nikoho. No, už to není. Svinia. No, už mám Blade of the Ruined King. Môže ísť do piče ten oný Mundo vyjebaný, skurvený skurviak skurvecky. Jak by povedal majster Meliško. Dáva magic damage, aj má. Kamo, na bote. Kedy máš ulti? Za 15 sekúnd. Desať. Poďme po ňom. Neviem čo ma zabilo ty vole, ale rozbili sme ich. Kamo, Pekne! Kam ešte teraz kvadra. Dvakrát sme mu dali kvadru. Teraz si ju zobral sám, ale prvýkrát som mu ju dal ja. By si ju bezo mňa nedala, som si ju mohol aj zobrať. však poďme, ježiš. Proste my by sme to pušli, mne tie turety nerobia. I suppose nothing hurts you, only pain. Kámo, 360 armoru. Papa. Keď si zapnem toto, budem mať koľko? Kámo, 500, 476. My to musíme rýchlo skončiť, lebo už aj oni majú pomaly full build, jak my. Ale my máme late game, kámo. Ičko. Najväčšia zloba v late game. Poď do nich, poď do nej, poď do nej. Ale on nemá zónu aj tak. No. Kámo, ja mám taunt. Svinia. Svinia. Sems. Kámo, strašne ich bijeme. To nie je možné, aby sme ich takto bili. Mám za sekundu taunt. That's right, bitch. That's right. Kámo, mohol som takto savenať. My sme to strašne vyhrali.